Ospravedlniť neveru je prakticky nemožné a tí, čo sa o to pokúsili, mali radšej ostať ticho. Ponúkame vám tie najbizarnejšie výhovorky, s ktorými sa zdôverili podvedené ženy na internete. Chcel som skúsiť niečo nové, povedal mi potom, čo ma podviedol so svojou ex. Ďalší, veď som ti navrhol, aby si sa k nám pridala. Nie je to moja chyba, že si povedala nie. To je... Ďalšia výhovorka, aká nevera, veď som mal prezervatív a rukami som sa jej nedotkol. Ďalší, dobré, minul som... Ešte som ti nedala... Dobre, minul som... A vy tiež sa na hočom smejete. Ale tak aspoň vieme, že ešte si mu nedal. Ale čo nebolo? Čo nebolo? Ticho už. Čo som to ja zase pri... Boha živého. Nás by zobrali do branče. No. Už keď sme to prerušili, čo to je prezervatív? Dobre, minul som všetky peniaze na prostitútky, ale tie dievčatá majú ťažký život. A to isté, čo ja by spravil aj Ježiš, povedal niekto. No a napokon, toto je úžasné, zomrela mi babka, bol som strašne smutný. Čo som mal robiť? Prasa je... s babkou? No teraz dačo povedzíš. Už to nebude vtipnejšie, ale najhoršie, čo sa môže stať podľa mňa je, že ak si verný, už dobré. No, ak si verný, tam si skončil. Najhoršie, čo sa môže stať, ak si verný všetkým svojim šiestim milenkám a podvedie ťa tá, ktorú máš najradšej. Ale viete kto, že určite nepodvádza nikdy? Partner modlivky zelenej. No. Hej, lebo jasne, predstavte jasne. Si, rozumiete? Som ešte nemal. No, partner modlivky zelenej. Buď rád. Lebo príde domov a tá mu hovorí jeho vlastná žena, ty si ma podviedol. Nie, to by som ti v živote neurobil. Tak potom prečo namiesto hlavy máš kôstku z čerešne? Lebo ako, viete? Ja viem. Ale my sme pochopili. Pochopili, no, dobre. Ja som to hovoril mojej pani, ona nie. No, teraz... Teraz na jar, ako som sa dopočula, dočítala, zhadzujú jelene parohy. Pani, nezávidíte? Ale ako keby... Ako keby bola nevera len výsada mužov, však prečo nás takto... Čo sa na mňa pozeráš? Ako keby sme nič. Aj my nie. Jeden chlapík bol u lekára a ten mu povedal, no žiaľ Bohu, nebudete môcť mať deti, pretože ste... impotentní. A neplodní. Neplodní. A ten chlapík sa začal smiať a povedal, to sa strašne teším, keď prídem domov, čo na to povie moja tehotná manželka. Ale pravda je taká, že jedna zase taká mladá manželka telefonovala svojej mame a povedala, Jano mi volal, že bude spať u kamaráta. No už som piatich obvolala, u troch spal a u dvoch ešte spí. Olinka, ale už keď si vravila, to mne si strašne pripomenula ten fórek, kedy si sa chodilo do porodnice ešte za Komančov, že nepustili manželov dnu, to len tak cez okno áno, sa ukazovali áno, deti áno. A tak manželka ukazuje a ten chlap do spodok, no a čo, zdravý je? A zdravý, zdravý. A na koho sa podobá ona? Nepoznáš. Je riskantné klamať. Ale je riskantné povedať pravdu. Som stretol kamaráta,
nedávno, mal také opuchnuté líce. Hovorím, čo je? No manželka mi dala po papuli. No prečo? No tak povedal som jej pravdu. Ako? Porozprávať, čo sa stalo? No tak vracal som sa z roboty, som sa zastavil v bare. Bola tam taká pekná blondínka, tak sme si dali po dva frťany a potom sme išli k nej, no a strávil som tam s ňou asi 2-3 hodinky. Nie? Potom som si jel na terúky magnéziom a no a išiel som domov a žena sa pýta, kde si bol? Tak som povedal pravdu, bol som v Esprese, krásna blondínka, boli sme u nej, milovali sme sa tam 3 hodiny a žena mi hovorí, ukáž ruky. Takže ukázal ruky, a magnézium, zase si bol na kolkoch. Ja len, ak môžem... Pozerám ruky, milý. Ale napríklad, ja len chcem povedať jednu vec, že mňa napríklad ešte viac, ako tie vyhovorky pri nevere, vie naštvať, keď sa niekto chváli vernosťou. Lebo to tiež je také, neviem, či vlastne niekedy napadlo, ale špeciálne muži vedia byť takí, že keď to bola nejaká, že ak sa oni teraz, že príde domov za ženou a hovorí, Lačičko, dneska ma balila čašnička v reštaurácii. A... Chcela dokonca moje číslo si vypýtať. No a? Som nedal. A teraz akože žena, a čo teraz, si mám zatlieskať, alebo akože mám sa ti popokloniť až po zem, lebo akože čo my čakáme, že tá žena povie, že ty si fan, no to ja by som nedokázala. To mňa keby takto balil, to sme o 10 minút sme na toaletách a bum, bum. Vieš, že čo vlastne čakajú tí chlapi, že tá žena urobí, že teraz ich bude obdivovať, to je, lebo mne to príde, to je ako keby, ja neviem, že nastúpite do taxíku a taxíkar ide a vám hovorí, no inak som vás nemusel zobrať. Mi tu svietilo, blikalo, že zo záhorskej jazda to by som aj o 10 eur viac mal. Alebo si predstavte, že by vás v polovičke jazdy niekto vyhodil, že mám tu na Mudroňovu, to bude vás von. A tak to vyhodí vás uprostred jazdy, že proste, hej. Že nie, proste, raz si sa rozhodol, kurník šopa, no tak ideš. Hej? Skoro si Olgu vyhodil von. Jak tomu? Ja iba krátko. Napríklad, ja, možno, že to aj vy tak máte. Ja napríklad, ja som veľmi šťastný a veľmi pyšný na to, že moju pani muži balia. Lebo sa teším, že mne to robí dobre. Ja som, že mám krásnu, inteligentnú... Ale len potiaľ, hej, keby... No však, ako, ja viem, že ja som najlepší, ja keby už išiel... Ale... Eni, ale... Ja som sa bavil s Miškovou pani, tam zase vravela, že len tak trošku, že toho Miška nikto nechce. Ja som si aj tak povedal, že keby náhodou ma nechala a išla s nejakým iným, už to môže byť len horšie. Tak čo? Pri všetkej skromnosti. Nebolo to horšie. Ale to treba robiť, aby to človek vedel porovnať. Dobre. Olinka, vyhrážaš sa? Tá sa tak prebrala v životu dnes. Lebo tá filozofia je hrozne zaujímavá pri tom, že ako to muži berú, že keď podvedú nejakú ženu, inak, keď je to akože s bývalou. My máme rodinného kamaráta už dlho a máme ho radi. Má super ženu teraz. Ale stalo sa mu zo dvakrát, že ju podviedol so svojou bývalou. Tak mu hovorím, Peter, pre Boha živého, hovorím, tak máš takú super... Máš, toto on nepozerá. Takú super ženu máš, akože... Ani jeho žena. Dobra sa to mi nenapadlo. No pokračuj. No, pokračuj. Čo to zaujíma teraz. Prečo ty ako so svojou bývalkou... No, ale to nie s bývalou frajerkou. To s bývalou ženou. A ja na neho kúkám a to čo, to je ospravedlnenie? Alebo čo, že to keď si s ňou bol ženatý, tak to je v poriadku, že potom sa k nej vrátiš? A on, no tak ja si myslím, že to je, však ja som to raz, dvakrát, len som chcel zistiť, či je v poriadku.